Stačí jedno balíček semienok a rozkvitne. More kvetov a tým kvetom je eustoma. Známa aj ako beztrňová ruža. Má veľmi silnú schopnosť prežiť, ako náhle rozkvitne, stane sa bujnou a farebnou a naplní celú záhradu vôňou pripomínajúcou exkluzívny parfum. Eustoma je odolná voči zimným mrazom aj letným horúčavám, čím silnejšie slnko, tým bohatšie kvitne po celý rok. Spôsob pestovania je tiež veľmi jednoduchý. Jednoducho zasejte semená a čoskoro vašu záhradu ozdobia farebné kvety. A celá záhrada bude voňať luxusným parfumom. Navyše, eustoma je trváca rastlina. Má silný koreňový systém, neprechádza do vegetačného pokoja a kvitne po celý rok. Ak ju zasadíte teraz, o pár mesiacov budete mať krásne more kvetov. Kvety eustomy symbolizujú úprimnú a nemennú lásku, čo znamená večnosť. Preto, ak máte voľné kvetináče alebo malú záhradu, určite ich niekoľko zasate. Teraz je najlepší čas roka na výsadbu. Takže milovníci kvetov by si to nemali nechať ujsť. Kliknite na odkaz nižšie a dozviete sa viac.